No, takže čaute ľudia, zdraví vás Pokolor, som nový Let's Player a chcem natáčať Team Fortress 2, niekedy Minecraft, Arctic Combat a tak ďalej. No a teraz ideme hrať. Som tu zahrypnutý, takže budem cestou sa premať, keď budeme natáčať. Ináč budú všelijaké súťaže, ale čo sa the game. Najlepšie mám. Zvykol som chodiť za medíkov, ale to len niekedy. Keď hráme také tie posúvačky, to stoja nie, ale mám to heavyho tiež som zvykol, ale nie veľmi. Dneska o tak nechodím, tým napravdu povedať. Budem natáčať dosť veľa dielov, preto lebo Team Fortress, Minecraft, Arctic Combat a všetké hry ma bavia a nechcem vás sklamať. Keďže je toto moje prvé video, tak by som tomu chcel povedať, že to určite bude dobré. Ale pohni si dohľad. Ideme za hej. Zaujímavá hudba. Tak. No, takže, hej, medic, ideme hrať. Au, nie, prosím, nie. Ináč som na Team Fortress nováčik. Nehral to veľmi až tak, ale zvykol som to také vyhrávať. Joj, ináč ľudia napíšte do komentu, keď niekto neviete, ako sa kričí medic. Lebo som zabudol. Tí kokso, to sú takí, no, ďakujem. Hurá. To ja už nemám medika, ale no do pekla. Dobre, je to náš. To je svinia. Dobre. Už nie je svinia. Aha. A ja už nemám medika, pomoc. Zaujímavé. Ideme si so mnou.
Bacha, bacha, bacha. Dobre, je mŕtvý. Spaj. Neznášam spajov. Myslím, že pre tento diel to bude asi koniec. No tak, alebo, dobre, ale si počkáme, dokým dohráme. Som mal veľké problémy s týmto natáčaním, lebo som ani nevedel. Pozrite sa, toto je sranda. Haha. A stále nahodí iný face. To sa mi páči. Dorima, padaj, vypadni skauty, padaj. Dobre. Skautík. Je mŕtvy. Medic. Díky. Za healing. Spaj. Soft. Neznášam spáju. Počkajte. Takže som späť. Ale mi mama. No už prestanu. Nechápem, prečo vyvíjú toho. This must be somewhere in this side. A viete čo? Pre tento diel to bude koniec. Majte sa a dávajte lajky, komenty pekné a